ťažko povedať, keď je hráč v rýchlosti, niekedy je ťažké sa vyhnúť. Hudáček stále s pukom na svojej hokejke, dokázal ho konečne tak zúžitkovať, aby sa slovenskí fanúšikovia v Odense a pri televíznych obrazovkách radovali z úvodného gólu. Napriek tomu, že to mal na backende, tak Libor Hudáček ho dokázal tak zdvihnúť, aby preloboval Sebastiana Dáma. Tak konečne tu máme prvý gól. Veľmi dobre sme získali puk v strednom pásme a tak, jak som spomínal, Bakoš, Hudáček, myslím, že si rozumejú. Libor Hudáček to zobral na seba, obkorčuloval bránu a s prehľadom skóroval backendom. Veľmi pekná individuálna akcia. Vidno, že Libor má túto sezónu formu, ktorú potvrdzuje, ktorú mal v Orebre vo Švédsku. Bola to veľmi zaujímavá situácia z pohľadu bránkára, pretože ten si zakliesnil hokejku o žrtku do bočnej sieťky, ju strčil a nemohol ju vybrať. To znamená, že sa tam aj troška zdržal pri tom presune a Libor Hudáček mal o to jednoduchšiu pozíciu, pretože hoci to mal na backend, bol tam čas aj na zakončenie, aby mohol prelobovať už bezmocného